Prepašte mi za hlúpe reči, ale chcel som svojho najlepšieho kamaráta len rozosmiať. A popri tom sa trošku popredvádzať aj predo mnou však. Zbadáte ženu a neviete si pomôcť. Darmo, diagnoza chlap. Alebo diagnoza lovec, ktorý sa potrebuje chváliť svojimi úspechmi, aby odohnal všetky svoje obavy. Ja pako, ja som zabudol, že vy ste psychiatrička. Mm. Koľko ste mali rokov, keď od vás odišiel otec? 8. Ale neodišiel. Matka ho vyhodila, pretože bol pre ňu málo usilovný. A odvtedy ste mali koľko otcov? 3. A so všetkými ste súperili o maminu priazeň? Aby ste jej dokázali, že ste pre ňu dosť dobrý? Že vás neodhodí? A z tohto permanentného stresu ste si vytvorili obranu voči ženám všeobecne. Radšej odhodíte vy ich, než by mali oni odhodiť vás. Málo ktorá je taká, ktorú odhodiť nechcete. A taká žena je dosť bystrá na to, aby vás prekukla skôr. A odmietne ma skôr, ako ju zbalím. Hm? Ste dobrá. Chcete terapiu? Doktorka Rybarová, potrebujú vás pri pacientke. Aha.